Dostať sa na miesto, kde sa zem dotýka neba, je vždy malé víťazstvo, pretože na ceste k nemu je potrebné prejsť dlhú cestu, zdolávať prekážky, vyťažiť maximum z techniky a využiť naplno svoj rozum a neraz aj fyzické sily. Takto definujú svoj životný štýl milovníci jeepingu, manželia Janka a Roman Hromníkovci z Trenčína. Spolu s Lenkou Krbáťovou z Novej Bane zažili dobrodružstvo na ceste z mongolského Ulán-Bátaru do Trenčína. Do cieľa cesty na Mierové námestie ich na posledných metroch sprevádzali členovia Jeep klubu Slovakia. Vyrazili sme zo Slovenska 20. júla na cestu do Ulán-Bátaru. Leteli sme, aby sme v Ulán-Bátare 23. júla prevzali auto, toto 32-ročné motorové vozidlo v pôvodnom stave, aby sme ho dopravili naspäť na Slovensko. No, myslím, že nám to všetko ešte vôbec nedochádza, čo máme za sebou. Na ceste ich stretlo množstvo zaujímavostí, krásnych pocitov, ale aj prekážok. Dostali sme sa priamo v Mongolsku, tam sme išli vlastne kúsok po okraji púšte Gobi. A sú tam miesta, kde pretekajú ľadovcové rieky a ich hladina je veľmi premenlivá. Zrovna sme tam prišli, bolo po daždi, zrovna nás tam stihla piesočná búrka a potrebovali sme sa s týmto osobačikom dostať na druhú stranu. Takže bol to taký moment, že museli sme ho proste zapriahnuť za traktor a nechať sa pretiahnuť doslova to vodou. Manželia o sebe hovoria, že si uvedomujú, že s nimi niečo nie je v poriadku. Ak nemajú v horizonte niekoľkých mesiacov naplánovanú nejakú cestu aspoň na pár dní, začínajú sa u nich prejavovať silné príznaky chradnutia a úpadku. Ale napokon sa vždy radi vracajú do miesta svojho štartu. Vôbec to nevyzeralo od začiatku tak ružovo, na tom aute sa snáď okrem motora sa tam kazilo všetko, čo sa dalo, takže bojovali sme s tým, Vasil bojoval statočne zase s nami, ale zvládli sme to a sme tu na Slovensku a zase si len dokazujeme, že táto naša maličká nádherná krajina je to najlepšie, čo my môžeme mať, že skutočne to je v porovnaní s celým svetom to top, ktoré máme a toto je to, čo si my z tých našich ciest vždy prinášame.